Kincl už si vybral medzi KSV a Oktagonom. Martin Budaj bude zápasiť s bývalým šampiónom UFC, Sabová v ďalšom súboji, Rúžička prvýkrát opísal, čo predchádzalo incidentu s bezvládne ležiacim mužom, Procházka vs. Rakič, komu fandia Američania a nakedy je naplánovaný zápas Conor vs. Chandler. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Kincl pred pár dňami potešil fanúšikov na Instagrame správou, že už je rozhodnuté o jeho budúcnosti. Priatelia, je rozhodnuté. Ladíme už len detaily a očakávam, že behom pár dní budem môcť vypustiť svoje vyjadrenie. Či už v českom alebo poľskom jazyku. Ďakujem za trpezlivosť a čoskoro späť do akcie. Nič stále neprezradil, ale Shorties vyňúralo možnú indíciu. Kincl pridal v stredu storku z tréningu a Shorties si všimlo jeden detail. Na fotke je totiž aj vysoký Romaniuk. Ten by mohol simulovať Patrikovi práve Mateja Peňáza, ktorý by už takmer na 100% bol Patrikov súper, ak by ostal v oktagone. Je to ale všetko len špekulácia. Tréner Andrej Reinders pre Sport.cz povedal svoj názor a tip na to, kam nakoniec povedú kroky Patrika Kincla. Osobne si myslím, že zostane v oktagone. To, že nejakým spôsobom hovorí o KSV, je hlavne z dôvodu, že sa snaží vydobiť si čo najlepšiu zmluvu v oktagone, čo je úplne v poriadku. V oktagone si zarobí viac a má tu väčšiu pozornosť, čo znamená lepšie podmienky pre prípadných partnerov. V blízkej dobe sa to rozsekne. Snáď už čoskoro budeme aj my, fanúšikovia, vedieť, kde Patrika uvidíme. Martin Budaj v decembri v boji o 15. priečku rebríčka prehral s Gazievom na technické KO v druhom kole. Teraz ho čaká ďalšia výzva. 15. júna sa postaví proti bývalému šampiónovi UFC Andrejovi Arlovskému. Arlovský zápasil v UFC už 41 krát. Má 45 rokov a tak sa radí k najväčším veteránom UFC. Má druhý najvyšší počet zápasov v UFC hneď po Millerovi, ktorý ich má 43. Arlovský naposledy vyhral v apríli 2022, keď porazil na split decision Jakea Colliera. Budaj s Collierom zápasil tiež a porazil ho na jednomyselné bodové rozhodnutie. Arlovský od tej poslednej výhry nazbieral 3 prehry a celkovo má skóre 34 výhier a 23 porážok. Budajovi samozrejme držím palce a z môjho pohľadu ide o dobrý matchup. Hanuman Cup 47 bude okorenený hviezdou oktagonu. Lucia Sabová si tam strihne zápas v grapplingu proti Erdeliovej 27. apríla v Bratislave. Vojto Barborík v návratovom zápase na bratislavskom Open Air turnaji nastúpi v rezervnom súboji Game Changeru. Nahradí Lengála, ktorý má zlomenú nohu a 20. júla sa postaví proti Rajovskému. Minulý rok otriaslo domácou scénou rúžičkové video, ktoré zdieľal na story pre blízkych priateľov. Na videu fackal a vysmieval sa bezvládne ležiacemu mužovi. Willy Kao priniesol rozsiahly rozhovor s Mavarom, v ktorom Mavar prvýkrát detailnejšie popísal, čo predchádzalo celému incidentu a videu, ktoré videla široká verejnosť. Tak nechci úplne popisovať celú tú situáciu, ale bylo to proste tak, že to byl úplne přeplej frajer na Štrosmajerovu náměstí, co rozmrdával zastávky, nadával tam, řval tam tady to. My sme šli ze spoda z Vltavský na směr nahoru s Zolkou a z dálky sme ho slyšeli a říkám, uši, hlavne prosím ťa, jdeme pryč, vyhneme se mu. Já jsem šel úplně doprava, klasicky mě prostě neposlechla, no a šla kolem mě a on po ní, no, řekla mu drž hubu, že? Takže frajer hned směrem k ní nadávky, tohle tamto pak se napřáhá, už jsem super, jsem se jenom zaběhl a zastavil jsem ho. A on jí trefil nebo to nestihl? No tak prostě to chcípla by tam, jako. To byla situace, kdy jsem neměl kurva na výběr, ani jsem to nechtěl udělat. Procházka sa v sobotu opäť vracia do klietky UFC na prestížnom turnaji UFC 300. Postaví sa proti Rakičovi, ktorý o Jirkovi hovorí, že je falošný samuraj. Obaja boli súčasťou tlačovky pred turnajom a podľa odozvy fanúšikov je jasné, komu budú fandiť. What a comeback on UFC 300. Can't wait to step in the octagon on Saturday night And the question for Jiří Procházka. Jiří, the fans are ready to see the return of the samurai. Are you going to bring him on Saturday? I'm not looking. Videli sme aj prvý stare down a ten tu pre vás nechám celý, nech si ho poriadne vychutnáte.
Procházka pôjde do boja okolo 3:30 ráno zo soboty na nedeľu, tak si to nenechajte ujsť. Zahraničné zdroje uvádzajú, že by sme sa 29. júna mali dočkať duelu Conor vs Chandler. Súboj mal byť oznámený na tlačovke pred turnajom UFC 300. To sa ale nestalo. Stále je možné, že by k oznámeniu došlo priamo na 300. turnaji a ja v to veľmi dúfam. Víkend ovládne UFC 300 s 12 bývalými alebo súčasnými šampiónmi UFC. Štart karty je naplánovaný na sobotnú polnoc. Na jubilejný turnaj sa môžete naladiť buď galavečerom PML 9 alebo ďalším turnajom RFA. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak máš niečo na srdci, napíš mi to do komentára a počujeme alebo vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.